Správy televízie Severka. Už 23 rokov sa do Žiliny schádzajú najlepší hudobníci okolitých krajín na Stredoeurópsky festival koncertného umenia. Od pondelka začína priaznivcom vážnej hudby ďalší sviatok. Festival, ktorý od tohto roku nesie názov Allegretto, bude výnimočný nielen dielami, ktoré v Žiline doteraz nezazneli, ale aj legendárnymi stradivárkami, ktoré sa rozozvučia už v pondelok. Čajkovský bude hneď na prvom koncerte a Andrej Baranov nám včera prezradil, že jeho mama zrátala, na koľkých súťažiach už bol, že je ich 33, z toho 26 vyhral. Festival Allegretto, ktorý potrvá až do 12. apríla, tradične navštívia víťazí medzinárodných súťaží z krajín V4. Okrem toho prišli aj hudobníci z väčšej diaľky. Festival chcú totiž zo strednej Európy rozšíriť aj na medzinárodné pódia. Ale potom máme aj tie ďalšie okolité krajiny, teda Ukrajinu, tradične Rusko, pretože Rusi nám zvyčajne vyhrávajú cenu hudobnej kritiky. Výnimkou možno z toho stredo a európskeho regiónu je Chile, pretože čilský huslista, ktorý bude hrať na útorkovom koncerte, je taká výnimka z pravidla, ktoré postupne vlastne ale chceme porušovať. Novinkou je aj širšie pódium. To doterajšie neumožňovalo hrať niektoré väčšie diela a teda v Žiline nikdy nezazneli. Robili sme niekoľko veľkých projektov v Žiline, teda väčších než je náš bežný program, ale tie sme museli robiť v inej sále. Verím, že to publikum ocení, že to bude dobré, že aj akusticky, aj priestorovo, že ten efekt dosiahneme. Tohto roku prinášame viaceré diela, ktoré sme doteraz na festivale neuvádzali a ani žilinský orchester si ich nemôže dovoliť zahrať, pretože nemá na ne obsadenie. To znamená, my sme zavolali Košickú filharmóniu, ktorá na záverečnom koncerte uvedie aj dielo Vták ohnivák od Igora Stravinského, no ale aj tých 60 hráčov bolo pre Žilinu veľa, pretože v obsadení orchestra sú nástroje, ktoré sú veľké, ako klavír, xylofón, harfa a timpány, a preto sme museli vlastne to pódium rozšíriť a dúfame, že vlastne to rozšírenie pódia o 1 meter nám umožní aj do budúcnosti potom prinášať do Žiliny väčšie obsadenia a uvádzať tu diela, ktoré doteraz v Žiline neboli hrané. Veľmi pozitívny mám vzťah hudbe, pretože ja som teda absolvoval voľakedy ľudovú školu umenia, aj som vychodil akordeón. Takže ja si stále túto tradíciu držím. Veľmi často chodím na koncerty, ktoré prebiehajú v EŠKO a mojou preferenciou je rozhodne Mozart. Tlačovú konferenciu k festivalu Allegretto si môžete pozrieť v útorok 8. apríla v premiére o 17.15 v televízii Severka. Sledujte spravodajstvo televízie Severka. Každú hodinu aktuálne informácie zo Severného Slovenska. Televízia Severka. To, čo nás spája.